je môj mesiac. A keďže viem, že ste podobne naladení, tak som sa rozhodla celý tento mesiac vydávať iba tematický content, čo som si ja tak pracovne nazvala Spooktober. Áno, mohla som byť kreatívnejšia, ale podstatný bude obsah, nie názov. Našou prvou témou, ku ktorej som sa snažila aj takto tematicky zladiť, je hon na čarodejnice, takže sa pohodlne usaď, urob si čaj, alebo si to video pustí k hocičomu, čo práve robíš. Definíciou slova čarodejnica je osoba, obvykle žena, ktorá má nadprirodzené schopnosti. V rozprávkach sú často vyobrazované ako staré ženy s veľkým nosom, klobúkom a so zlými úmyslami. Pojem mágia zahŕňa rituály, ktorých cieľom bolo chrániť rodinu a majetok, ako napríklad polia a dobytok, a to za pomoci neviditeľných prírodných síl. Hoci šlo pôvodne o niečo čisté a nevinné, s príchodom stredoveku sa tieto zvyklosti začali spájať s démonmi a cirkev začala veľmi ostro vystupovať voči tým, ktorí ju praktizovali. V slovanskej kultúre sa najčastejšie stretáme s predstaviteľkou Baba Jaga. Pre lepšiu predstavu si spomeň na rozprávku Mrázik, kde žila v domčeku na stráčej nôžke. K tomuto archetypu tiež neodmysliteľne patria lektvary, rôzne tinktúry a maste, pomocou ktorých vykonáva svoje čary a kliatby, ďalej metla ako dopravný prostriedok a čierna mačka, ktorá jej robí spoločnosť. Čierna mačka je mimochodom tiež celkom známa svojou negatívnou povesťou a dodnes ju mnohí považujú za symbol nešťastia. Aj napriek tomu, že populárna kultúra dosť zlepšuje reputáciu a všetci radi sledujeme videá s roztomilými mačiatkami, každopádne už sme sa určite stretli s poverou o čiernej mačke, ktorá prebehne cez cestu a prinesie tak nešťastie či dokonca smrť. Táto povera má základ v prvom rade v tom, že mačkovité šelmy nie sú ľuďom tak blízke ako psovité. Ľudia sa k ich ochočeniu dostali až celých 5000 rokov potom, ako sa im podarilo z vlka vyrobiť psa. A zatiaľ, čo psi chránili prvé osídlenia a ich dôveru si získame pomerne rýchlo, mačky majú odlišnú povahu. Sú viac nezávislé a nevyspytateľné. Z psychologického hľadiska ľudia často uprednostňujú psov, pretože je jednoduchšie si ich podmaniť. Ja teda považujem za red flag, ak človek vyslovene nemá rád mačky. Zvyčajne je to tým, že nemá možnosť úplnej kontroly a to sa potom premieta aj do medziľudských vzťahov. V stredovekej Európe ľudia verili, že čarodejnice sa dokonca na mačky dokážu premieňať, prípadne, že sa v takejto podobe zjavuje sám diabol počas čarodejníckych rituálov. Jednoduchým vysvetlením je aj to, že čierna farba sa ľuďom spája s temnotou a s tou zase strach, čiže za tým nemusíme hľadať žiadne hlboké vysvetlenia. V niektorých kultúrach, ako napríklad v tej japonskej, je však čierna mačka práve naopak symbolom prosperity. V Egypte boli uctievané a mali aj mačaciu bohyňu Bastet, ktorá bola stelesnením dobroty, rafinovanej krásy, plodnosti a ďalších pozitívnych ženských vlastností. Prezentovala kľud spojený so skrytým temperamentom. Čím sa dostávame k tomu, ako vlastne vznikajú povery, opäť sa nejedná o nič šokujúce, ľudia jednoducho potrebujú nájsť vo veciach lepší zmysel a hľadajú súvislosti medzi javmi. Strach naviac podnecuje pud sebazáchovy a naši predkovia sa riadili predovšetkým pudmi a naviac boli dosť spirituálne založení. Napríklad piatok 13. nie je vôbec spojený s konkrétnym piatkom 13. Ono to možno tak znie, že sa opakovane v tento dátum diali nehody, no v skutočnosti ide len o spojenie dvoch negatívnych prvkov z kresťanstva. Číslo 13 symbolizuje apoštolov, pričom Judáš bol 13. a piatok ako deň ukrižovania. Vráťme sa ale späť k hlavnej téme tohto videa. Mágia, tak ako ju poznáme dnes, je tu od staroveku. Peržania sa zaoberali napríklad liečiteľstvom alebo astrológiou, no a Gréci mnohé tieto zvyklosti od nich prebrali. A napriek tomu, že sa od nich inšpirovali, tak väčšinu tých rituálov považovali za zlé a temné a podobne na tom boli aj Rimania, ktorí ako prví začali okultistov prenasledovať a trestať. Tu by som vám rada povedala o prvom zo známych prípadov, kedy bola žena krivo obvinená z čarodejníctva. Hypatia pochádzala z Alexandrie, niekdajšieho centra vzdelania a kultúry. Nebola vešticou ani liečiteľkou. Naopak sa zaoberala vecami pomerne exaktnými, ako matematika či astronómia. No a už ako dieťa bola veľmi nadaná a otec ju viedol k láske, k vzdelaniu a bádaniu. V dospelosti vyučovala filozofiu a zaslúžila sa o rozvoj gréckeho vedeckého dedičstva.
v Alexandrii bola teda veľmi vážená. Hoci jej vieru možno označiť za pohanskú, v tých dobách to na tomto území bolo úplne bežné a žili tu ľudia rôzneho vierovyznania. Napríklad i kresťania, ktorých vyučovala. Keďže bola v prvom rade matematička, božstva pre ňu nemali taký význam ako čísla. Intelektuáli rôznych kultúr žili v meste v harmónii. Hypatia nerobila nič, čím by si pritiahla svoj hrozný osud. V jeden jarný deň ju v uliciach mesta napadla skupina ozbrojených mníchov na príkaz biskupa Cyrila. Ich úlohou bolo tiež zničiť knižnicu v Alexandrii, prenasledovať židovské obyvateľstvo a odstrániť antické diela, ktoré považovali za démonické, ako napríklad sochy, ktoré rozstavili na zlato. Napadli ju, keď prechádzala mestom na koči a po surovom mučení jej pozostatky spálili. Brutálna vražda tejto ženy sa označuje za vtedajšie víťazstvo kresťanstva nad pohanmi. Hoci spočiatku aj kresťania praktizovali určité rituály, veľmi rýchlo došlo k odstraňovaniu a trestaniu týchto aktivít. Predpokladali, že kúzláčari sú úspešné len vtedy, ak im napomáhajú démoni. Mágiu bolo predsa len možné využiť nielen na ochranu vlastného, ale aj na poškodenie úrody a majetku druhých. A to muselo byť samozrejme potrestané. Cisár Dioklecián ako prvý zaviedol smrť upálením. V priebehu rokov sa tresty menili v jednotlivých krajinách a nie vždy to bol práve trest smrti. Mohlo to závisieť napríklad od toho, aký druh mágie dotyčne využíval, ale dokonca aj od toho, ako vysoko bol postavený. Niektorým sa tak ušlo iba otroctvo, mučenie alebo mrzačenie, no a najmenším možným trestom bola finančná pokuta. Zaujímavé je, že spočiatku boli mágmi predovšetkým muži. Ženy boli schopné len jednoduchších rituálov, ktoré sa väčšinou točili okolo pričarovania si lásky pomocou tajných ingrediencií v pokrmoch a keďže nikomu nepoškodili úrodu či nezabili kravu, dostávali len veľmi mierne tresty. Dočítala som sa dokonca aj o čarovnej ilúzii zmiznutia pohlavného orgánu. Ale neviem si celkom vysvetliť, že na čo by im vo výsledku potom taký milenec bol. Teraz sa určite pýtate, že kedy došlo k zlomu a prvé inkvizície začali v 12. storočí. Ak vám toto slovo nič nehovorí, tak išlo o cielené prenasledovanie tých, ktorí sa nesprávali tak úplne podľa kostolného poriadku. Doslova. Prenasledovali predovšetkým tých, ktorí si Bibliu vykladali viac po svojom a prakticky nemuseli ani robiť nič zlé, len boli zlí v očiach cirkvi. Týchto ľudí nazývali kacírmi, ale môžeme sa stretnúť aj s výrazom heretik. Usvedčených väčšinou obrali o majetok a vyhostili. Postupne sa začalo čarodejníctvo nabalovať a prenasledovaní boli aj veštci. Stredovek bol zlatou érou trávičstva a s príchodom lekárni sa stali jedy dostupnými a stali sa tak obľúbeným spôsobom, ako sa niekoho zbaviť. Hoci takéto počínanie nemalo nič spoločné s mágiou, cirkev ich spojila dokopy a trestala ich prakticky rovnakými spôsobmi. Až časom sa začala inkvizícia sústrediť na čarodejníctvo ako také. Prvé zmienky o aktívnom prenasledovaní pochádzajú zo Švajčiarska. No a tu na rituálnych zhromaždeniach najprv zúčastnení boskávali mačku na rytný otvor, potom vraj konzumovali ľudské meso a celú túto párty zakončili orgiami. Tieto zhromaždenia dostali v druhej polovici 15. storočia názov sabat. Sabaty sa konali vždy v lesoch mimo obce a účastníci sa na ne zlietali na metlách a inom sedliackom náčiní. Satan sa k nim už nepridával len v podobe čiernej mačky, ale aj v podobe kozla, ktorého tiež boskávali na rytný otvor ako symbol oddanosti. Nazývali to bosk hanby. No a s príchodom kníh tlače sa tieto informácie rozšírili medzi tých, ktorí vedeli čítať, ale aj medzi jednoduchý ľud prostredníctvom desivých vyobrazení. Až v týchto tlačených príručkách sa karta obracia a za čarodejnice sú označované práve ženy. Už sa nejedná len o nevinné zaklinadlá spojené s láskou. Podľa textov vedia privolať celé prírodné katastrofy a smrť, či inak terorizovať dediny a mestá. Ja vám to zhrniem v skratke. Aj keď som túto tému študovala niekoľko dní, ale nechcem vás unudiť k smrti zbytočnými informáciami a názvami. V priebehu toho 15. storočia vychádzala jedna publikácia za druhou a autormi bola veľká skupina týpkov a každý z nich sa jednoducho
chcel a potreboval vyjadriť k veci. Vybrali si nejaký úsek Biblie, vysvetlili ho po svojom a vydali o tom knihu. Vyhlásenia, nariadenia, spôsoby, ako uchrániť vieru pred týmito nečistými silami. Všetko to boli muži a väčšina z nich mnísi a cirkevní hodnostári. Nie vždy mali ich teórie rovnaký základ, ale takto sa informácie nabalovali a vznikalo tak niečo, čo by sme dnes označili za internetový hoax. Našlo sa aj zo pár takých, ktorí naopak tvrdili, že z vedeckého hľadiska nemá slabá úroda nič spoločné s nebohými, ale buď ich nikto nebral vážne, alebo ich začali tiež prenasledovať. V stredovekej spoločnosti zavládla mizogínia a jednoduchý ľud na tieto fantastické príbehy skočil. Nikto za tým nehľadal nejaké pragmatické vysvetlenie. O čom si však určite musíme porozprávať je dielo Kladivo na čarodejnice. Je to kniha napísaná v latinčine, autormi sú Cramer a Sprenger a vyšla v roku 1486. Až vydaním tejto knihy sa spustil ozajstný hon na čarodejnice. No a zaujímavé je, že títo páni tú knihu najskôr vydali anonymne a ich mená boli zverejnené až dlho po ich smrti. Napriek tomu, že cirkev knihu nikdy neprijala ako oficiálne dielo, tešila sa veľkej ľudovej popularite. Stala sa druhou najpredávanejšou knihou hneď po Biblii. Cramer, ktorý napísal väčšiu časť Kladiva a niekde ho uvádzajú aj ako jediného autora, naviac získal ako inkvizítor aj podporu pápeža. Kniha sa dostala na trh len krátky čas po vynájdení kníh tlače a čarodejníctvo prezentovala ako aktívnu hrozbu pre ľud. Konkrétne tretia časť zväzku fungovala ako akýsi manuál, podľa ktorého ste mohli identifikovať čarodejnicu vo svojom okolí a zakročiť. Z nejakého zvláštneho dôvodu si to často odniesli práve pôrodné babice. Zrejme pre ich znalosti o tom, ako oddialiť či vyvolať pôrod. Kolovali hrozivé príbehy o tom, ako konzumujú novorodencov alebo ich obetujú diablovi. Ohrozené boli predovšetkým oni, ďalej slúžky a liečiteľky, ktoré sa starali o chorých, teda nižšie postavené ženy. Som si istá, že teraz chcete vedieť, aké dôkazy vyťahovali pri tých súdnych procesoch a ako vlastne celá táto fraška prebiehala. A nejaké racionálne dokazovanie tam nebolo možné, takže si vymysleli vlastné postupy a jedným z nich bola napríklad skúška ihlou. Oni totiž verili tomu, že každý čarodejník a čarodejnica musia mať na tele nejaké znamenie, nejaké označenie. Prakticky čokoľvek, čo našli na tele tej osoby, považovali za diabolské označenie, či už to bolo znamienko alebo pigmentová škvrna, hocičo. Obvinenej osobe vrazili na toto miesto ihlu a podľa jej reakcie sa rozhodli, či teda je alebo nie je vyznávačkou čarodejníctva. Medzi drastickejšie spôsoby patrilo topenie. Ak prežila, bola následne upálená na hranici. Ak neprežila, bola pravdepodobne nevinná, no už sa zo svojej neviny nemohla tešiť. Cieľom bolo dostať z týchto žien priznanie. Tomu zvyčajne predchádzalo mučenie, preto sa mnohé priznali aj k tomu, čoho sa nedopustili. No ani tu nebol jasný postup. V rímsko-nemeckej ríši na území dnešného Nemecka sa v 16. storočí rozmohlo presvedčenie, že žena je satanov šíp a má jednoducho väčšie sklony k tomu, aby zišla na temnú stranu. Puritáni, teda radikálni kresťania v anglicky hovoriacich krajinách, videli základ už u samotnej Evy, ktorá podľahla pokušeniu a otrhla zakázané ovocie zo stromu poznania. Mimochodom, dozvedela som sa, že to možno ani nebolo zlaté jablko, ale citrón a možno aj figa alebo rajčina, takže toľko k tomu. Tie sklony vyplývali predovšetkým z vlastností ako je zvedavosť, citlivosť a zhovorčivosť. Obvinené nemali pri procesoch ani právo na obhajobu, zväčša to boli osoby chudobné a na okraji spoločnosti. Časom však boli odhalené aj čarodejnice z vyšších vrstiev. Kladivu sa nevyhol nikto. Keďže ako hlavný dôkaz postačilo udavačstvo, nebolo veľmi o čom diskutovať. Medzi obvinenými boli často osoby trpiace duševnými ochoreniami a ženy tvorili až 80%. S príchodom reformácie sa situácia ešte zhoršila. Obdobie medzi 14. a 17. storočím bolo plné teplotných výkyvov, nedarilo sa úrode, čo malo za následok hlad, k tomu sa pridali epidémie a zlá ekonomická situácia, v Európe panovala pochmúrna atmosféra. A bolo jednoducho treba na niekoho tú vinu hodiť, aby mala spoločnosť pocit, že sa s tým niečo robí a že bude lepšie. V podstate rovnaký princíp ako pri tých poverách, o ktorých som vám rozprávala na začiatku. No a v tomto bode zavládol taký chaos, že už každý ukazoval prstom na každého. Niektorí to aj zneužívali, aby sa mohli zbaviť osoby, ktorá im už dlhšie leží v žalúdku.
Ale väčšina tých ľudí naozaj zaslepene verila, že týmto svojim počínaním pomáhajú ostatným a robia to pre nejaké vyššie dobro. Pre dobro celého kolektívu alebo dediny. Za najhorší proces sa označuje ten medzi rokmi 1626 a 1631 v meste Würzburg. Práve prebiehala 30-ročná vojna, no a na jej pozadí bolo popravených 157 ľudí. Odhady však stúpajú až k číslu 900, pretože evidencia bola nepresná a mnohí zahynuli vo väzbe. Chcete vedieť, čo spôsobilo túto tragédiu? Nuž, toho roku im umrzol vinič a miestného biskupa si naštvalo, že nebude dosť materiálu na omšové vínko. Situácia gradovala na území Francúzska, Švajčiarska, Nemecka, no nevyhla sa ani anglickým ostrovom. S príchodom puritánov a občianskej vojny začali intenzívne procesy. Prvou známou čarodejnicou v Írsku bola Alice Keitler. Opäť však nešlo o žiadnu mágiu. Alice jednoducho odpravila svojich troch zámožných manželov pomocou jedu a tak zbierala majetky pre svojho syna. Britský parlament oficiálne ukončil hon vydaním vyhlásenia v roku 1735. Vyhlásenie úplne zakazovalo popravy, ak sa jednalo teda o čarodejníctvo, no ako maximálny trest vytýčili rok vo väzení. Až s príchodom osvietenstva v 17. storočí, ktoré kladlo na prvé miesto vedomosti pred poverami, sa situácia upokojila. Vďaka pokroku vo vede a medicíne sa našli racionálne vysvetlenia prírodných javov a už nebolo potrebné hľadať obetných baránkov. Reformovaním práva sa sprísnili podmienky a úplne odstránili nezmyselné obvinenia, v ktorých figurovali napríklad deti. Mimochodom ešte jeden fun fact. Osvietenstvo si vybralo práve Hypatiu z Alexandrie za jeden zo svojich vzorov a potom neskôr v priebehu 20. storočia sa stala ikonou feministického hnutia. Doteraz sme si hovorili o udalostiach v Európe, no asi najznámejším dejskom procesov je dedinka Salem v americkom štáte Massachusetts. Aby ste neboli pomýlení, v tom čase sa tam pod týmto názvom nachádzala osada Salem, aj menšia obec Salem. Dohodneme sa, že to budem vyslovovať Salem, lebo mi to tak viac vyhovuje. Ďakujem za pochopenie. Americké územie koncom 17. storočia obývalo pôvodné obyvateľstvo, anglickí protestanti, ktorí sa len vybudovali, a francúzski kolonisti. Napätú, skľučujúcu atmosféru tu vytvárali nielen nepokoje medzi týmito tromi skupinami, ale tiež hlad a nezvyčajne krutá zima, ktorá prišla v roku 1692. V dedinke žili dve dievčence, 9-ročná Elizabeth a 11-ročná Abigail. Jedného dňa začali z ničoho nič trpieť nevysvetliteľnými záchvatmi. Najprv boli len akési neposlušné a neposedné, ale neskôr sa ich končatiny začali krútiť. Vydávali neludské pazbuky a tvrdili, že majú na koži pocit, ako by ich niekto pichal špendlíkmi. Tisíckami špendlíkov. Dievčat s touto diagnózou pribúdalo a privolaný lekár nevedel nájsť žiadne racionálne vysvetlenie. Symptómy sa prejavili až u 12 detí. Napokon vina padla na 3 ženy, ktoré mali prostredníctvom temnej mágie deti prekliať. Všetky 3 boli svojím spôsobom vybrženci, tehotná chudobná matka Sarah Good, tuláčka Sarah Osborne a Tituba, zotročená slúžka, ktorej priezvisko nie je dodnes známe. Najprv sa ani jedna nechcela priznať. Napokon však Tituba potvrdila, že dievčatá zatiahla do svojich okultných činov, k čomu ju mali dotlačiť zvyšné 2 ženy. A práve to jej zachránilo život, keďže bola nakoniec prepustená. Postaršia Sarah Osborne žiaľ zahynula vo väzbe. Sarah Good vo väzení porodila. Dieťa však neprežilo. Uväznili a mučili aj jej 6-ročnú dcéru, ktorá pod nátlakom potvrdila tieto obvinenia. Otočil sa proti nej aj vlastný manžel a tak nevinnú ženu v lete toho roku obesili. Obvinených bolo cez 200 ľudí, popravených 20. Až tretinu tvorili muži, ktorí mali s usvedčenými ženami niečo spoločné. Obzvlášť surovo sa zbavili jedného z nich, a to tak, že ho privalili balvanmi. Inak zásadným rozdielom medzi európskymi procesmi a tými americkými je spôsob popravy. Predpokladám, že sa vám ako prvé vynorí predstava horiacej ženy pripútanej o stĺp niekde uprostred lesa, no v Saleme odsúdených výlučne vešali. Situácia sa natoľko vyhrotila, že v bezpečí nebol nikto. Starý, mladý, chudobný či bohatý,
Dokonca odsúdili aj dva psy, ktoré boli údajne v moci čarodejníc. K usvedčeniu nepotrebovali žiadne špeciálne dôkazy. Stačilo, že sa v obydlí obvinenej našli byliny, ktoré doteraz úplne bežne používala v domácnosti či na liečbu ochorení a zranení. Pobláznené obyvateľstvo si dokázalo dôkaz nájsť všade. Teraz sa poďme pozrieť na teórie, prečo sa to stalo, ako sa to stalo a prvou a za mňa najpravdepodobnejšou je to, že obe dievčatá boli jednoducho skvelé herečky a celé toto divadielko vymyslel miestny reverend Samuel Parris, ktorý zhodou okolností bol otcom Elizabeth a strýkom Abigail sa volala. V podstate využil situáciu vo svete a takto sa rozhodol, že sa zbaví nepohodlných občanov vo svojej dedine. Príchodom utečencov zo severu sa totiž komunita rozdelila na dva tábory a ako som vravela predtým, tie Salemy boli dva. Jeden bol prístavné mestečko, ktoré bolo také bohatšie a prosperovalo, a to druhé bola taká obyčajná farmárska dedina. No a ako vzrástol počet obyvateľov, tak tam začali rozbroje a súboje, či už o pozemky, alebo o zásoby, do toho ten hlad, zima. Bolo tam viacero negatívnych faktorov, takže by to celé dávalo zmysel. Druhou teóriou je, že sa miestni otrávili žitným chlebom, konkrétne hubou, ktorá sa nazýva kyanička a vyskytuje sa na klasoch. Takáto otrava môže vyústiť do horúčky, svalových krčov, halucinácií a tie nepríjemné pocity na tele sa nazývajú aj oheň svätého Antona. Ak vám príde smiešne, že sa otrávili chlebom a máte pocit, že ja vás tu chcem opiť rožkom, tak pridám ešte jednu informáciu. A príliv v roku 1943 sa nám úplnou náhodou podarilo presne z tejto huby vyrobiť LSD. Najznámejší americký hon na čarodejnice bol ukončený v momente, keď v rámci tejto celej psychózy sa niekto rozhodol usvedčiť z čarodejníctva ženu samotného guvernéra tejto oblasti. A ten si povedal, že dosť stačilo, a tak sa Salem opäť stal pokojným mestečkom a pokojnou dedinkou v máji v roku 1693. Čo je mimochodom presne 300 rokov predtým, než som sa narodila. Ale tak úplne poslednou popravenou bola Anna Geldy vo Švajčiarsku v roku 1782. Žena pochádzala z chudobnej rodiny a pracovala ako slúžka. Bola krivo obvinená z toho, že na svojom pracovisku nastražila špendlíky do mlieka. Keď sa však pánova dcéra poranila aj po Aninom vyhadzove, usúdili, že ide o kliatbu, ktorú musela na diaľku vykonať. K činu sa priznala po opakovanom mučení. Paradoxom je, že sa to celé odohralo v časoch, keď bolo osvietenstvo v plnom prúde a samotný otec rodiny bol ako lekár jedným z predstaviteľov tohto smeru. Práve jeho vysoké postavenie mu umožnilo sa slúžky zbaviť. Je dosť možné, že mal s Annou bližší vzťah a nechcel, aby sa aféra prevalila. Ešte smutnejšie je, že pri zamaskovaní riskoval zdravie vlastných detí. Z dochovaných zdrojov vieme, že napriek davovej psychóze sa v našich končinách stalo obeťou približne 100 000 ľudí. Údaje sa dochovali vďaka tomu, že s príchodom nacistov k moci bola zriadená celá jednotka, ktorá mala za úlohu vyšetriť, prečo prišlo o život toľko nemeckých žien. Nie, že by to bolo malé číslo, to tým vôbec nechcem povedať, ale tie pôvodné odhady boli o mnoho vyššie. Tak či onak tieto procesy boli úplne zbytočné, ako aj hoci ktorá iná vojna, kde zomierajú nevinní ľudia na úkor moci vysoko postavených. A ak sa pozrieme na aktuálne dianie vo svete, tak si uvedomíme, že ani po všetkých tých rokoch sme sa až tak veľmi ako spoločnosť neposunuli. Keď už sme pri tej modernej spoločnosti, dnes poznáme aj modernú verziu čarodejníctva. Je to pohanské hnutie Wicca. Niekedy sa môžeme stretnúť aj s označením kult. Uctívajú prírodu a jej silu, konkrétne 4 elementy. Vodu, vzduch, zem a oheň. Hnutie vzniklo v 50. rokoch minulého storočia v Británii, kedy boli zrušené úplne posledné zákony smerované proti čarodejníctvu. Tradiční Wiccani majú o niečo striktnejšie pravidlá, uctívajú ženskú a mužskú energiu, teda boha a bohyňu, a stať sa jedným z nich nemôže človek len tak svojvoľne. Musí nájsť coven, ktorý ho príjme do svojich kruhov. Snažila som sa nájsť nejaký preklad tohto slova do slovenčiny alebo češtiny a našla som iba zlet čarodejníc. Čo sa mi veľmi nepáči, príde mi to celkom neúctivé a
Pripomína mi to práve tie stredoveké predstavy. Takže tým sa dostávame k čarodejniciam v popkultúre a práve v tretej sérii American Horror Story spracovali túto látku. Minimálne moja generácia vyrastala na seriáloch, filmoch, knihách a komiksoch ako Charmed, Witch, Harry Potter, Sabrina, Čarodejnice od Roalda Dahla, Hocus Pocus. Určite by som vám odporúčila výborný seriál Brand New Cherry Flavor alebo film Love Witch, ktorý som zatiaľ nevidela, ale mám v pláne to tento mesiac napraviť. Poslednou myšlienkou tohto videa je, že pojem čarodejnica je odjak živa spájaný s útlakom žien a s pomyselným strachom z ich moci, ale tým nemám na mysli moc magickú. Všimnite si, že mužskí autori ich vyobrazujú ako nebezpečné staré ženy. Je to dosť viditeľné najmä v klasických rozprávkach od Disneyho. Mladé, dobré a pekné čarodejnice sú produktom ženských autoriek. Totiž žena, ktorá sa buď nejakým spôsobom spiera spoločenským normám, neprináša potomstvo, či už z presvedčenia alebo kvôli vyššiemu veku, bola odjak živa narušiteľom poriadku, o ktorý sa patriarchálna spoločnosť snaží. O tejto téme by sa dalo rozprávať celé hodiny, či už z historického alebo sociologického hľadiska, ale ja som sa rozhodla robiť to video také svižné, stručné a dať sa mi iba to najzaujímavejšie. Každopádne budem veľmi rada, ak ďalšie zaujímavosti, zaujímavé fakty doplníte vy v komentároch. Kto sa nevie dočkať ďalšieho dielu, tak odporúčam staršie vydania tejto série, konkrétne moju obľúbenú, kde som do bodky spracovala oktobrové sviatky. Dúfam, že sme spolu strávili príjemný čas, mám vás strašne rada a vidíme sa na budúce pri nejakom ďalšom videu.